Rekonštrukcia kaštieľa bude prebiehať v jeho severnom krídle. Nad opravou časti, ktorá smeruje ku kúpalisku a zámockej obore, sa zatiaľ neuvažuje. Predmetom rekonštrukcie je tretie nadzemné podlažie, kde sa nachádzala práve tá najreprezentatívnejšia časť Hlohoveckého zámku ešte v časoch, keď bol kompletne zariadený. A okrem toho sa bude dorábať vlastne prvé nadzemné podlažie, to sú tie renesančné miestnosti, do ktorých sa pustilo a čiastočne zrekonštruovalo občianske združenie OZ Zámok Hlohovec. Oprava strechy, zavedenie elektrickej energie, vody a kanalizácie stála mesto približne 500 000 eur. Teraz budeme vlastne pokračovať v rekonštrukcii prvého a tretieho nadzemného podlažia v polovici zámku plus vo vybudovaní toaliet na prízemí. Na to vlastne ide dohromady asi 1 300 000, s tým, že asi 800 000 máme dotáciu z ministerstva kultúry a v návrhu rozpočtu na budúci rok sú ešte financie vlastne na dorobenie fasád v tejto časti zámku, samotného nádvoria a prístupu do zámku, ako aj vnútorného vybavenia, radovo asi 800 000 až 900 000 eur. Po zrenovovaní priestorov sa niektoré expozičné predmety z Hlohoveckého vlastivedného múzea a hradu Červený kameň premiestnia do jednotlivých miestností tretieho podlažia zámku. Chceli by sme tam vyinštalovať práve túto zámockú knižnicu, tú chodbu do cisárskeho apartmánu, kde bol rodostrom rodiny Erdediovcov zložený z oleomalieb a portrétov týchto významných príslušníkov rodu. Potom samotný cisársky apartmán, je tam empírový salónik a empírová jedáleň. Súčasťou zreparovanej časti bude možnosť prezrieť si pôvodné zariadenie druhého podlažia pomocou virtuálnej reality cez mobilnú aplikáciu Hlohovec Castle. Ďalej budú k dispozícii galerijné priestory, informačné centrum, malé bistro a stála expozícia dejín zámku. Dúfam, že keď sa nič nestane počas realizácie, ku koncu budúceho roku by som mali byť schopný vlastne otvoriť a sprístupniť zámok verejnosti. Rekonštrukčné práce na našom zámku stále pokračujú a Hlohovčania sa už teraz môžu tešiť z jeho naplánovaného sprístupnenia. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Doležalová.